Bolo to dávno. Veľmi dávno. V tom čase ešte vládli oblohe lietajúce príšery. Len tí najstatočnejší mali odvahu usadiť sa pod snežnými horami. Kamenistá pôda ani kruté zimy nezabránili vzniku osád, ktoré sa neskôr spájali, aby lepšie čelili nástrahám života. Proti Tatárom, ktorí na jar roku pána 1241 plienili i pri kostole svätého Michala, však nemali šancu. Vydavateľstvo Jadro uvádza dokument o knihe Kežmarok a Tatry. Aké tajomstvá ležia ukryté pod Tatrami? Jeden človek sa rozhodol nájsť odpovede na tieto a ďalšie otázky, ktoré história vytvárala celé stáročia. Jaroslav Šleboda nám spolu s ďalšími uznávanými expertmi ukáže prepojenie Kežmarku s Tatrami tak, ako to ešte nikto doteraz neurobil. Výkriky Tatárov doznievajú vo vetre. V obave o budúcnosť povolal Belo IV. Podtatry nemeckých kolonistov. Kraj sa však rozmachu dlho netešil. Zlo prišlo v podobe hladomoru a choroby zvanej Čierna smrť. Svetlom nádeje sa stal až kráľ Žigmund, ktorý znovu potvrdil mestské práva a pridal i ďalšie. Vďaka bolesti naše srdcia pochopili hlbokú pravdu. Kežmarok si svoj rozkvet musí chrániť múrmi. Ba nie len múrmi, ale premyslenými hradbami. Nemal som žiadne predsudky. Netušil som, kam to všetko povedie. Jednoducho nasledoval som fakty. Tie ma doviedli k dnešnej hudobnej škole, kde niekedy stála Vyšná brána. Je celkom pravdepodobné, že opevnenie mohlo vyzerať takto. Od roku 1411 sa Vyšná brána stávala častým svedkom potupy. Práve cez Vyšnú bránu boli rôzni previnilci vyháňaní za múry mesta. A neraz úplne nahý. To, čo za každým prekvapí, je skutočnosť, ako málo vieme o vlastnom meste. Udalosti sa stali dejinami a dejiny sa zmenili na legendy. Ale aj tu žili ľudia, ktorí tieto udalosti zažili na vlastnej koži. Šimon Bartolomej riadil veľkú prestavbu farského kostola. A tak rok 1444 otvoril bránu príležitosti remeselníkom oddaným vo viere. Ich pod dal vzrásť príbytku Božiemu do nevídanej krásy. To by však nešlo bez štedrej pomoci zo strany mesta a rodiny Zápoľských. Ilustrácie v tejto knihe nám lepšie pomôžu porozumieť odkazu dávnych čias. Pri týchto nádherných fotografiách interiéru baziliky cítim vôňu kadidla. Precíťte túto duchovnú atmosféru a nechajte sa unášať vlnami fantázie. Dym, oheň a ničivé požiare. Ani tieto pohromy neobyšli Kežmarok. Poslednou nádejou pred nimi a inými hrozbami sa stal halapartník strážiaci mesto vodnej v noci pod vežovými hodinami. On jediný pozná vchod do tajnej podzemnej chodby radnice. Škoda len, že je nemý. Rozpovedať svoj príbeh túžia i hradné veže. Matej Korvín si vybral na šachovnici dejín mesto pod Tatrami, kam umiestnil svoju hradnú väžu. Pýtali ste sa niekedy, aké neuveriteľné príbehy hrad stráži? Poviem vám, ktoré sú najsilnejšie pre mňa. Bola to náhoda? Anglickí alchymisti z kráľovského dvora Rudolfa II. Zavítali k hradnému pánovi Albertovi Laskemu. Prišli mu vyrobiť zlato a kameň múdrosti. Samozrejme za štedrú ligotavú odmenu. Múdrosť na Alberta zostúpila až pri pohľade do prázdnej pokladnice. Oženil sa preto s bohatou Beatou.
Čo na tom, že Beata bola od Alberta o 20 rokov staršia? Ako prvá žena sa v roku 1565 vybrala k zelenému plesu v nádeji, že na jeho dne uvidí drahokam. To sa jej však stalo po návrate na hrad Osudný. Koho povzdych sa derie z útrob hladomorne? S Bohom, tatranské krásy. V mojom srdci zostanete navždy zapísané zlatým písmom. Stala som sa väzňom vo vlastnom hrade, len preto, že som vás navštívila. Tu zamurovaná skončím svoju zemskú púť. Beatu našiel v zúboženom stave po 6 rokoch nový majiteľ hradu Rojber. Jeden z najtragickejších príbehov lásky a zrady, ktorý sa na hrade naozaj stal. A nebol jediný. V hradnej kaplnke blúdi duch čiernej pani už stáročia a čaká na deň, v ktorom pominie jej kliatba. Prekliali ju kežmarský nekorunovaný kráľ Imrich Tökeli za to, že mu čierna pani ukradla jeho poklad. Myslím, že kniha týmto podaním histórie predbehla svoju dobu. Súhlasím s Erikou. Som rád, že sa v knihe nezabudlo ani na Dávida Fröhlicha. Kto bol Dávid Fröhlich? Predsa prvý známy horolezec v Tatrách. Písal sa rok 1615, keď sa tento študent vyštveral a siahol na vrchol, pravdepodobne kežmarský štít. Dokonca o tom zanechal aj písomný záznam. Pre mňa je dôležité, že zo stránok cítim krásu, ktorá ma nadchýňa, inšpiruje a motivuje, ako nikdy predtým. Píše sa v knihe aj o ženách? V dome zlatníka na hlavnom námestí žila jeho nádherná dcéra. Bola to vzrušujúca, no zároveň desivá výzva. Do knihy som prepožičala svoju podobu zlatníkovej dcére. Tá je vydatá za žiarlivého mesiara. Jedného dňa sa obaja stratia, ako by sa prepadli pod zem. Zostali po nich len plné truhlice, ako by sa chystali na cestu, a malá kaluž krvi. Zhodou okolností je v reálnom živote môj manželom mesiar. Našťastie nežiarli. Nevinná krv bola preliatá aj 16. decembra 1709. Krutá rana osudu dopadla na 3 kežmarských mučeníkov, Kraja, Lániho a Topercera. Mesto brániace sa pred cisárskym vojskom bolo zradené Dévajom a nielen to. Jeho zvrátená myseľ mu našepkávala, aby zadržal listinu udeľujúcu milosť odsúdeným. Dévaj zapredal 3 ľudské životy za richtarský úrad. Veru, aj také veci sa v Kežmarku diali. Kuriozitou hlavného námestia je aj rodný dom maršala Kraja, vnuka popraveného Jakuba Kraja. Táto nenápadná goticko-renesančná stavba nikdy nemala vstupné dvere priamo z ulice. Je to pravda. Do budovy sa vchádzalo cez susedov. Vo vedľajšom dome žil najväčší slovenský básnik počas štúdií v Kežmarku Pavol Orsák Hviezdoslav. Kežmarok sa môže popíšiť chrámom zapísaným medzi pamiatky UNESCO. Drevený evanjelický artikulárny kostol je výnimočný. Rovnako ako jeho predstavenie čitateľom v knihe. Jednoducho skvelé, oddychové čítanie. Tak napríklad príbeh o rezbarovi Leršovi a jeho nebohej manželke Judite je strhujúci. Povráva sa, že manželovi spievala z onoho sveta pri práci. Vážne, je to tajomné a napínavé. Pre evanjelikov nevšedná dekorácia interiéru sa dnes môže smelo nazvať malou Sixtínskou kaplnkou na Spiši. V roku 2008 bol drevený artikulárny kostol zapísaný do zoznamu pamiatok UNESCO. Je pravdou, že múry Lícea ukrývajú poklad?
150 000 historických kníh môžem smelo nazvať pokladom. Mnohé zo vzácnych zväzkov majú viac ako 500 rokov, pričom za to poznanie, ktoré hlásali, ich autorov upaľovali na hranici. Liceálna knižnica ponúka svoje služby bádateľom a zároveň slúži verejnosti ako múzeum. Červený kostol je dominantou mesta. Nový evanjelický kostol je zvonku výnimočný pre svoj orientálny vzhľad. Výnimočný aj interiér, v ktorom vládne prísna symetria. Kvôli nej má kostol dve kazateľnice, ktoré sú doplnené oltárnou sochou Ježiša Krista. Tá bola zachránená pred zničením priam zázrakom, keď v roku 1920 vypukol požiar, ktorý pohltil kupolu nad oltárom. V prístavbe kostola je pochovaný nekorunovaný král Imrich Tököli. Jeho oči sa zatvorili v Turecku, ale ešte pred smrťou si prial, aby odpočíval v niektorom z evanjelických kostolov na Slovensku. Jeho prianie sa splnilo, čím zaujal dôstojné miesto medzi významnými osobnosťami Kežmarku. A ako vidí knihu Kežmarok a Tatry autor? Bolo mi dané nahliadnúť na veľké tajomstvo. Vydal som sa po stopách záhad do minulosti, lebo som sa chcel podeliť o tieto poklady so svetom. Očarujúce ilustrácie, nádherné fotografie a história vyrozprávaná v príbehoch, to sú neodolateľné lákadlá pre čitateľov. Kniha vychádza v 5 jazykoch a verím, že svoje miesto nájde nielen u kežmarských čitateľov, ale poteší mnohých ako jedinečný darček aj v zahraničí. Náš hrad a
A ešte niečo. Vyzerá to tak, že knihu Kežmarok a Tatry túžia mať všetci.